Ahoj Ales, vítame ťa v interviu v Trojke. Čo ťa motivovalo k tomu, aby si sa venovala rapu? Tak respektíve lepšie povedané kto. Motivoval ma samozrejme ego a začalo to od školy, od nejakých súkromných problémov, až som sa nejako prebrodila práve k rapu a k hudbe. Všetko, čo potrebuješ, máš, ty sám seba máš, ty si ten jediný. Každý to cíti, no občas to skrýva, tak to už býva, ten tvoj úsmev, moju mysel to býva. Jediným hosťom tvojho albumu bol Ego. Chystáš v nejakej blízkej dobe ďalšie spolupráce? Určite už čoskoro, síce mená ešte nemôžem prezradiť, ale budú veľké. Aká je tvoja najväčšia meta v roku 2016? Ostať ambiciózna a nevykašľať sa na to, lebo cítim v tom budúcnosť, určite. Vidím ťa v noci, vidím ťa ráno, ty si tu stále, si na mojich očiach, keď pýtam sa ťa kade, ale len márne. Aké najexotickejšie miesto si doteraz navštívila a kam sa chystáš v budúcnosti? Tak momentálne v januári som navštívila otca v Juhoafrickej republike a to bolo pre mňa určite niečo nezabudnutelné, čiže tam by som sa rada vrátila. Kto z Podzem gangu je tvojmu srdcu najbližší? Tak asi Ego, ale on je taká hlavička, hej, takže toho keď nerátame, tak Jojo určite. Ďakujem veľmi pekne, že ma podporujete a sľubujem, že vám to vrátim.